Dobrý deň. V svete bezpečnosti rozhodujú sekundy. Preto prichádza Hikvision Kusík. Inteligentná technológia, ktorá posúva vyhľadávanie záznamov na úplne novú úroveň. Zabudnite na dlhé hodiny prehľadávania videa. Kusík využíva pokročilú analýzu obrazu a umelú inteligenciu, aby okamžite našiel presný moment, ktorý hľadáte. Stačí zadať do textového poľa, čo hľadáte, napríklad osobu, vozidlo či konkrétny atribút ako farbu oblečenia alebo typ auta. Systém následne prehľadá všetky dostupné kamery a ponúkne výsledky v priebehu niekoľkých sekúnd. A čo je ešte pôsobivejšie, funkcia Kusík funguje na záznamníku bez nutnosti pripojenia na internet. Všetko funguje lokálne, priamo vo vašom záznamníku. Vďaka tomu zostávajú vaše dáta bezpečné, chránené a plne pod vašou kontrolou. A keď to situácia vyžaduje, nie je problém využiť aj bezpečný cloud, ten vám umožní prehľadávať záznamy odkiaľkoľvek na svete, pohodlne a bez obmedzení. Vďaka širokej podpore platformiem, či už lokálnych alebo cloudových, je celý proces rýchly, pohodlný a maximálne intuitívny. Rozhranie je navrhnuté tak, aby ste sa k výsledkom dostali na pár kliknutí bez zbytočného čakania a komplikácií. Vo výsledkoch, ktoré vám Kusík ponúkne, sa môžete okamžite presunúť priamo do záznamu alebo využiť známu funkciu Search, ktorá prehľadá aj ostatné kamery v systéme a nájde na nich osobu, ktorú ste si práve vybrali. Tak jednoducho zistíte napríklad, kde všade sa daná osoba v budove pohybovala. Kusík prináša revolúciu vo vyhľadávaní záznamov rýchlo, presne a s využitím umelej inteligencie, ktorá rozumie obrazu tak, ako nikdy predtým.